Na rieke Morave by malo v horizonte niekoľkých rokov vyrásť veľké logistické centrum. So spoločným československým projektom, ktorý počíta so zainteresovaním aj mesta Holíč, oboznámili na ostatnom zasadaní mestského zastupiteľstva zástupcovia investorskej spoločnosti DOE Europe. Ako okrem iného vo svojich príspevkoch uviedli, projekt multimodálneho logistického centra Hodonín počíta s rozšírením aj na slovenskej strane rieky Moravy. Bolo preto začaté rokovanie aj s predstaviteľmi mesta Holíč. Pred pár mesiacami sme boli oslovení dnes námestníkom ministra pre miestny rozvoj, to je regionálny rozvoj Českej republiky, pán Jirko Koliba, ktorý je môj priateľ a v minulosti fungoval v samospráve nášho partnerského mesta Hodonín. A predstavil túto aktivitu. Prišiel aj s odborníkmi. Malo by sa jednať o vybudovanie takého kvázi veľkého baťového kanála od Hodonína, nás by sa to týkalo od Hodonína po ľavej strane Moravy, aby sme sa vyhli rakúskej strane, smerom až po Dunaj. Po vybudovaní uvedeného logistického centra ráta spoločný projekt s následným vykopaním a prepojením kanálom až k Dunaju. Takto vytvorenou vodnou cestou, vedúcou cez rumunskú Konstanciu, by sa skrátila lodná preprava z Rotterdamu cez Suezský prieplav o viac ako 4000 kilometrov. Cieľovým bodom v strednej Európe, podľa slov investora, bude práve multimodálne logistické centrum v priestore Hodonín-Holíč, napojené na Dunaj krátkou odbočkou. Tu v Holíči je plánované prekladisko jak kontajnérov, tak výroba tých remorkérov, asi 50 za rok, a samozrejme počítá sa tu aj s prekladiskom tekutých materiálov, ako je skvapalnený plyn, respektíve ropa či pohonné hmoty. Táto aktivita by mala vygenerovať niekoľko stoviek pracovných miest a samozrejme by mala aj oživiť ten hospodársko-spoločenský život. Po predchádzajúcom schválení zastupiteľmi mesta Hodonín aj poslanci mestského zastupiteľstva v Holíči podporili zámer výstavby multimodálneho logistického centra. V tejto súvislosti schválili memorandum o spoločnom záujme na vyhlásení strategicky významnej priemyselnej zóny pre Slovenskú republiku v katastri mesta Holíč. Som optimisticky naladený a myslím si, že táto aktivita, pokiaľ príde k tým všetkým dohodám a tak ďalej, o čom hovorili tí štyria odborníci na dnešnom zastupiteľstve, má svoje rácio a že by mohla byť do toho v horizonte 10-15 rokov realizovaná. Prijatím memoranda zainteresovaných samospráv na českej i slovenskej strane dostal investor zelenú k uskutočňovaniu ďalších krokov svojho zámeru. Prípadnej realizácii budú predchádzať verejné diskusie s odborníkmi i samotnými občanmi.